Hlavu daj do vody, Trubo. Zdravím všetkých. Dnes tu máme trošku netradičné video. Ideme preskúmavať novú rieku. Sme vlastne na váhu v Liptovskom Mikuláši. Vlastne tento úsek. Jedná sa o Lipňovú vodu, s tým, že je to vlastne revír Chyť a pusť, a počul som, nikdy som tu nebol, a počul som zmiešané názory na túto vodu. Od niektorých som počul, že je to super, že sú tu lipne, duháky, potočáky, sem tam sa nájde hlavátka, že je to ako obstojná voda. A potom som sa zase stretol s názormi, že tu niektorí ľudia boli a že to nestojí ani za kúpu hosťovačky, že vlastne tá ryba je len v struhových prítokoch. Tak uvidíme. Voda je dosť studená, máme vlastne už polovicu októbra, voda má okolo 6,5 až 7 stupňov, takže tá ryba bude roztiahnutá. A uvidíme, nemám nejaké žiadne očakávania, je 9 hodín, čakáme nejakých 6 hodín lovu, budeme chytať najprv streamer dole vodou, pretože chcem vlastne vyskúšať vydráždiť nejakú tú rybu, a keď si to vlastne dole vodou prejdem, celý ten úsek, tak potom chcem skúsiť vlastne opačným smerom hore vodou nymfovať vlastne tie miesta, ktoré si prejdem a nájdem. Tá voda nie je nejako extra dlhá, je to pár kilometrový úsek, takže mal by som to za deň celé prechytať a uvidíme. Je to prieskum, zistiť, možno objaviť nejakú novú zaujímavú vodu, uvidíme. Zobral som vás s sebou, aby ste sami videli, ako to tu vyzerá. Dnes budem na vode sám, Dejan je v práci, takže uvidíme, ako to pôjde. Kokso, keď si spomeniem tento magnet, tak to už je fakt doba, to mám ešte od Andreja, keď sme boli na závodoch v Lokci a on tam, myslím, vyhral na nejakom mieste a dostal tam vlastne magnet v krabičke, ten mi potom venoval. No a to už je pekných pár rokov, no, skoro 3. No, spomienky sú spomienky. Tak, ideme na to. Tak, hovorím, miesto vôbec nepoznám. Netuším, aká je tu hĺbka, netuším nič. Jediné, čo viem, je, že je to lososový revír Chyť a pusť a že evidentne je tu celkom čistá studená voda. No, to vyzerá dobre. A to je skôr na nymfu. Uvidíme, začnem to asi táďalto s podkom a uvidíme, kam dojdem. Nemám nejaké extrémne veľké očakávania, pretože málo kedy sa podarí, že keď ste na nejakej vode poprvýkrát, tak vlastne, že na nej
ste aj nejako super úspešní. Väčšinou je to proste prieskum, že skúšate tie fleky, skúšate, že či tam vôbec tá ryba je, pochytáte všetky stromy samozrejme, ako teraz ja. Takže je to skôr taký test. Mal som voľnú nedeľu a na váh na Jambor sa ešte ochodíme tento rok podľa mňa dosť. Tak som chcel vyskúšať niečo nové. Ale akože rybu by sme chytiť mohli. Teplota vody je cítiť už dosť kvalitne. Takže dvojité ponožky. A je tu nejaká divná riasa. Mám filc na nohách, ale šmýka sa tu, že akože statočne. Takže dúfam, že sa tu dneska nevykúpem. Nemusel by som v 7 stupňovej vode. Celý rok cez leto sa s Dejanom nevykúpeme, všetky vychádzky úplne bez problémov. A že sme tento rok nachodili tých vychádzok. A teraz posledný mesiac, keď už sa ochladzuje, prší, tak obaja sme sa vykúpali celkom kvalitne. A vypašil som rybu. Niečo tu bolo. Tým, že ak blízko som sa dostal, by som asi typoval, že lipeň. Lebo ani jalec, ani duhák, ani potočák by ma nenechali asi dojsť tak blízko. Takže z najväčšou pravdepodobnosťou lipník. Lebo počul som, že vraj, že je to dosť lipňová voda. Aj v tých vrchných častiach, kde sú pstruhovky, tak som počul, že je to viacej lipňovka ako pstruhovka, takže myslím si, že tu by to nemalo byť nejak inak. Toto je na streamer úplná paráda. Idete si pekne dole prúdom, rovnomerne. Niečo sme zachytili. Rovnomerne si ideme dole prúdom. Takže toto je na streamer parádna voda. Len v tej vode musí byť aj ryba. To je alfa omega príbehu. A máme prvý kontakt. Zistil som, že z tejto strany, jak je vlastne dole prúdne pravá strana, tak tá voda je tu lepší breh, nie sú také kamene, na tej druhej strane sú dosť hlboké, nepríjemné časti. Takže vyzerá to na duháka. Nechcem ísť nižšie, lebo chcem toto ešte prehádzať. Chcel by som, aby on prišiel vyššie. Opäť. Duháček. Pekný. Trošku ideme vyššie.
Ale čo? Z jednej jamy dve ryby? Môže byť. Á, potočák. Či? Sa mi zdá, že hej. Áno. No poď. No ukáž sa. Krásne. Krásna farba. Potočák. No poď. A je tam. A na vrchnú mušku. Na volí bagra. Čo si zač? Potočák a pekný. No, a kde si? Hop. Super. Krásne. Taký je čierny. Krásny potočáčik. No poď. Druhá ryba. A tretia vlastne. No, začína sa to trošku rozbiehať. To vyzerá dobré. Ono, tá ryba záleží podľa ročného obdobia. Tá ryba mení to svoje miesto vo vode podľa toho, aké je počasie, aká je veľká voda. A ľudia veľmi podceňujú vlastne brehy, pretože majú pocit, že tam tá ryba stať nemôže. A hovorím, ako je na druhej strane ten kameň, tak pri ňom, vedľa neho, to je fantastické miesto, kde by tá ryba mohla stať. Mám vynikajúce skúsenosti z toho, že úplne pri takých smiešných miestach tá ryba doslova bola. Takže určite prehádzať tieto miesta. To isté pod stromami, kde sú nejaké prekážky, čokoľvek. Tá ryba, z mojej skúsenosti osobnej, tá ryba často vyhľadáva nejaký neprirodzenejší terén, to znamená prekážky, jamky, dierky. Ju rovina nejako podľa mňa nezaujíma. Takže ja osobne mám taký vzťah k tomuto, že mám osobne problém chytať vodu, ktorá vyzerá jednotvárne. Napríklad veľmi veľa častí hronu vyzerá doslova tak jednotvárne, jednohlbne a mám strašný problém chytať tieto miesta. Preto
ja strašne veľa chodím a hľadám vyslovene miesta, ktoré nejakým spôsobom vyzerajú zvláštne, inak. A keď ma to miesto nevie osloviť, tak ja tam proste chytať nemôžem. Napríklad to je jeden z dôvodov, veľa ľudí sa, prvá veverica. Super. Veľa ľudí sa pýtalo, že prečo nechodím chytať závodne. No, pre mňa je najväčší problém chytaní závodne to, za prvé čas, lebo ja si chcem oddychnúť pri vode a nejdem na vodu na to, aby som chytal 2 hodiny, ja idem na vodu preto, aby som chytal 10-12 hodín. A druhá vec je miesto. Vy ste nútení loviť tam, kde si vlastne vylosujete. A ja často nachodím strašne veľa v tej vode, strašne veľa miest prejdem, na veľa miest sa vrátim. Ak by som dostal flek, kde bude voda, ktorá mňa osobne nijak neosloví, tak si môžem zbaliť veci a ísť domov, lebo ja tam proste chytať nebudem. Takže toto je jeden z hlavných dôvodov, prečo sa u mňa nejaké závodené rybarčenie nestretlo s úspechom. Možno v budúcnosti, ale ja tiež nechytám Francúza, to by sa tam hodilo a tak. Presne v moment, keď som si opravoval šnúru, tak dostaneme záber. A je tam! Myslel som, že spadol. Duháčik. Super. No zatiaľ voda super. Zatiaľ som spokojný, ale to brodenie je hrozné. To brodenie je... no na budúce, keď tu prídem, berem mačky rozhodne, lebo... toto je akože... to sa klže jak... tam je taká tenká vrstva sliská a proste, no klže sa to strašne. Strašne. Ty koksu, no neviem, čo tam vyskočilo. Wow. Vidra. Ach jaj, vidra. No, je tu. Vidra. No kde si? Čo loví? Sranda, jak sa v takom veľkom prúde dokáže udržať. Dobre, necháme ju. Toto je úplne perfektné miesto, pretože na jednej strane je pličia, jemne pomalšia voda a na druhej strane sú hlboké silné pereje. A ryba vlastne robí to, že ona keď vidí predátora,
vidru, kormorána, mňa, tak ona sa vlastne stiahne do tej hlbšej vody. Ale normálne ona vlastne sa zdržiava primárne v tejto pomalšej vode a ona vlastne, keď chce buď loviť alebo sa stiahnuť, tak vlastne ona sa len posunie do tej hlbšej vody. Takže, a mal som záber. Takže toto je ideálne miesto, ktoré pomaličky prejsť, pomalšie ho prechytať. Ten duhák veľmi rád stojí na takýchto miestach. Kľudne potočák, lipeň a toho na streamera asi nechytíme. Ale určite obchytať takéto miesta. 12 seconds later. Krásny záber. A toto je dobrá ryba. Rovno kúsok predo mnou. Tu doslova plitká voda. Nádherná rana. A toto nie je malá ryba. Zobral dungeon. Čo by som nechcel stratiť. Tým, že chytám vlastne tvrdší prúd, je to 6, na toto je skôr taká 7, 6 je to len na papieri, tak strašne veľmi pracujem vlastne s tým navijakom. On ten prúd nevie tlmiť tie výpady tak dobre ako jemnejšie prúty, preto ja mám vlastne veľmi často tú cievku úplne skoro otvorenú, hej, ona ide úplne jednoducho a ja vlastne len prstom jemne korigujem, kedy potrebujem zabojovať a kedy mu pustím, lebo on ten výpad si vlastne vezme cez ten navijak. Ja som veľký fanúšik chytania cez navijak, pretože myslím si, že pri tvrdších prútoch je to absolútna potreba. A keď sa dá, tak rybu skoro vždycky ťahám cez navijak. A toto by som nechcel stratiť, to je zraz super. Niektorí sa možno budú pýtať, že prečo s ním nejdem dolu, prečo vlastne za prvé som v kľudnej vode, krásne na kraji, tam dole super je, do ktorých keby som ho dostal, nebude to najlepšie. Druhá vec je, že on, keď je to ryba cez 50 centy, on rozhodne kam pôjdeme, nie ja. To znamená, on keby sa vybral dole, tak s ním pôjdem hore. Ďalšia vec, ja mám 6 prúd, ja si môžem dovoliť mu trošku potiahnuť. Mám 30 fluorokarbon, to znamená, tiež si môžem dovoliť mu potiahnuť. A vyrezať ho nevyrežem, pretože je to 2 hák, to by som ho musel chytiť úplne za jemnú kožu, aby som ho mohol vyrezať. Takže preto s ním nejdem dolu vodou. Maximálne si ho trošku podídem. Chcel by som ho dostať hlavne z toho prúdu, ale on pôjde so mnou, no. A v ňom je ešte veľa síl. Aj niečo sa deje.
že by prišiel čas. Kokos. Musím zostrihávať ten záber, lebo ja mám ten loop iba na pár minút. A neviem, jak dlhý ten súboj je, ale musím s ním. Lebo evidentne. Kokos, jak má ty kokso. Toto ani na váhu v Ružomberku som mnou duhák ešte nerobil. Vidíte, a keď idem dolu, on proste ide so mnou. Maximálne som si rozdúpal pekné miesto. Už ma ruka bolí. Kokos. Ty vole. Fuj. No. A ideme presne tam, kam som ísť nechcel. Do Perej. Ešte tu je taký kúsok, kde by som ho mohol... Šlinka sa, poď! Opa! Ide tam. Ty kokos. No ten ma dobre potrápil. Ty kokso. No ten by sa nevyhákol ani keby chcel. Tento môže. No? Zase? No zase ten, no nemal to veľmi hlboko. Necháme ho rozdýchať trochu. Hlavu daj do vody, trubo. Fúha. Záber kráľovský. Ale prútik to zvládol parádne. Paráda. Vidno, že po chvoste už mu chňapla vidra, lebo má z neho odkusnuté. Tak toto je parádne prekvapenie. No, ešte jeden taký dnes, keby sa podaril, tak fantázia. Už si pripravený? Chceš ísť? No dobre. No poď. Teraz keď sme vlastne došli a pred sebou máme z celého toho silného prúdu tento koniec, tak tá ryba veľmi často stojí na tom chvoste toho prúdu. To znamená, že ja chcem hodiť dostatočne blízko k brehu na druhej strane
nechať to splavovať, poťahovať a prechytať celé vlastne ten chvost toho prúdu a tam väčšinou sa vie zdržiavať tá ryba. To isté, keď je napríklad kameň a za kameňom vlastne sa tvorí pomalšia voda, tak tá ryba nebude stať priamo za tým kameňom, hej, ona bude stať dole na chvoste vlastne toho prúdu. To je ono, spravíme očko so šnurou, aby sa lepšie potopil koniec. Kudne môžeme aj prúd potopiť a pomaly priťahujeme. Není veľká šanca podľa mňa, že už tu vyťahneme nejakú rybu, lebo som to pochodil a vlastne tu som bol s tou... A? Bol tam záber. Že vlastne som bol s tou rybou nižšie, takže som to celé pochodil. Takže nedávam tomu nejaké super veľké nádeje, ale niečo by sa ešte podariť mohlo. Inak keď niekedy máte záber, špeciálne na streamer, vždycky to prehačte znova. Ona tá ryba po tom streameri vie vyštartovať kľudne 3, 4, 5 krát po sebe, pretože ona keď sa netrafí a ona kým necíti, no, prirodzene ryba tiež kladie odpor, keď ju uloví, len už keď ucíti taký ten boj cez silon, tak vtedy sa možno trošku zľakne, ale koľkokrát sa mi stalo, že ryba mi kľudne 3-krát zalovila, netrafila sa, hodil som to tam po 4., bum, bola tam. Takže určite, keď máte záber, hoci môže to byť zachytenie o kameň, hej, ono stáva sa, ale určite je lepšie to miesto párkrát ešte prechytať pre istotu. Vie to priniesť často rybu. Náš dnešný skokan. Čo to bude? Potočák? Alebo duvák? Vyzerá na potočáka. To pekná rybka. A nie, duhák. Ešte. No. Neboj sa, pustím ti. No, duhačik. Kokos, ako to majú silu tie ryby, to je úplne neskutočné. Taký malý prd. A toľko paseky som bol narobiť. A to isté ten hore, ten väčší. Na jambore taká ryba za 2-3 minútky vonku. Toto bolo ťažké trápenie. Takže tie ryby tu majú riadnu kondíciu. Inak je to celkom sranda, lebo niekedy mám pocit, že ma fakt niekto počúva pri tej vode, lebo som si akurát hovoril, že či nevymením ten vrchný streamer, že dlhšie na ňo nebol záber, nič a teraz ryba. Sranda.
Vyzerá to na v pohode rybku. Čo si zač? Wow! Potočák! Ja neverím! Ty kokos! Wow! Dámy a páni, tak toto je snáď sen. Oh yes, oh yes! Ty kokos! Ty kokos! Wow! Čierny streamrik. Ty koks. Toho si musíme natočiť. Kiernačka. Krásna. $53. Fantázia. No poď, kráska. Si pripravená? Jo! Ty kokso! Oh yes! Yes! Toto yes! Masakér! Tak toto muselo byť niečo dobré. Lebo urvalo to, že všetko. Fúha. Zaujímavé. A je tam. Tak toto bolo super. Celú dobu za tým išiel. Tu pod nohami zalovil. Netrafil sa, tak som mu to tam hodil naspäť. A vyletel potom. Tak toto bolo úžasné. Toto, ježišmária, tak toto je záber dňa. Poď sa. Toto bolo super. Pekný duhák. Ale no tak. Počuj, máš to pomaly v krku. A ja nechcem prísť o ten streamer. Takže poď sem. Tak. Pozri, rýchly proces. Tak toto super. Rozhodol som sa, že takto externe dotočím vlastne koniec k tomuto videu. Na rieke som následne bol chytať ešte okolo 5 alebo 6 krát a takto si nejak zhrnieme záver tohoto revíru. Musím povedať, že tak ako sa mi darilo v tomto videu, tak sa mi už asi nedarilo vôbec. Ďalšie vychádzky revíru som vždycky pochytal nejaké ryby, ale nikdy sa mi nepodarilo presiahnuť nejakú hranicu 40 cm, takže v tento deň som mal naozaj fakt veľké šťastie. Vždycky som sa dostal k nejakému duhákovi okolo 38-40 cm, ale k tej väčšej rybe bol proste problém sa dostať. A stretol som vlastne aj miestnych a tí mi vlastne povedali tiež, že tá ryba tam je, len je naozaj problém sa dostať proste k nejakej väčšej rybe a je to naozaj skôr iba náhoda, keď sa vám nejaká väčšia ryba podarí, takže naozaj som mal dosť veľké šťastie. Tá ryba naozaj veľmi migruje z tej mari prúdom hore a dolu. Nestalo sa mi asi, že by sa mi podarilo za tých 5-6 vychádzok, ktoré som tam mal chytiť,
určite tú istú rybu. Tie väčšie ryby naozaj ťahajú z tej mary hore dole, takže tá migrácia tých rýb je na tomto revíre naozaj citeľná, takže vždycky idete kvázi na taký hokus pokus, že či sa vám podarí chytiť niečo lepšie. Ďalšia vec, ktorá na tomto revíre trošku je také menšie utrpenie, je tá dĺžka. Tá dĺžka toho revíru je naozaj fakt malá, sú to vlastne také 3 zatáčky, takže vždy ak stretnete nejakého rybára, tak je to problém, a ak ich stretnete dvoch, tak už ste dosť limitovaní na to, kde viete ísť. Ja bežne za deň som bol schopný aj 3-krát prejsť tento revír a jeho najväčšia nevýhoda je naozaj tá dĺžka toho revíru. Chcelo by to proste ten úsek predĺžiť alebo to potiahnuť až vlastne dole do tej mary. Vrchný úsek mi skoro vždycky prišiel bez rýb a ten úplne spodný úsek je vlastne predelený s kaprovkou a vlastne tam tí privlačiari to hádžu až hore do Lipňovky, takže tam tá ryba tiež veľmi nie je nejako extra natiahnutá a revír je to fajn, Lipne veľmi pomálo, vždycky keď sa našiel nejaký, tak to bol maličký lipník do nejakých 25 až 30 cm a väčšinou sa vlastne jednalo o potočáky alebo duháky, 80% primárne vlastne tie duháky. Revír je to fajn, ale je to veľmi veľké riziko, že vlastne na vode niekoho stretnete a keď už na tej vode niekoho stretnete, tak musíte počítať s tým, že budete limitovaní dosť, kde viete ísť a na celodennú rybačku to revír asi úplne nie je. Je to naozaj veľmi krátky úsek. Ja som si to užil, bolo to fajn, dúfam, že sa vám video páčilo a určite sa vidíme ešte z nejakých ďalších výprav k vode, určite aj z tohoto revíru čakajte nejaké ďalšie videá. Tak nech sa darí a snáď sa vidíme pri ďalšom videu. Petrov zdar.